Pán prokurátor, môžeme sa spýtať, akému svedkovi bolo vznesené obvinenie? Ide o pána Dučaka? Tak vyčkajte, prosím, do stredy. Ako som už niekoľkokrát povedal, ide o nevykonané dôkazy, takže najprv ich vykonáme, potom ich budeme hodnotiť alebo komentovať. V stredu má vypovedať pán Tóth a pán Dučák a logicky, keď to chcete oboznámiť do stredy, keďže ten svedok má prísť, tak môže ísť len o jednu z týchto osôb. Ide o to, že pán Dučák mal zabezpečovať atrament a papier z daného veku, tak ako to vypovedal Peter Tóth? Tak do stredy to nechám na vaše úvahy a po strede už budú relevantné moje úvahy. Dobre, to sa týka kauzy zmenky, ktoré bolo znesené tomu svedkovi? Nie. Môžem sa opýtať, bude Peter Tóth vypovedať v stredu, alebo respektuje jeho vypovede nejakým spôsobom podmieňovaná bezpečnostnými ohrozeniami a pravidlami? Verím, že vypovedať bude. Podľa plánu hlavného pojednávania. Nie, to taká žiadosť na bezpečnostné opatrenie, alebo tak bola dodaná zo strany Tótha a viete o tom niečo? Tak iste uznáte, že toto sú tak citlivé a interné záležitosti, že sa k tomu nemožno vyjadriť po prvé a po druhé je to záležitosť súdu, pretože súd predvoláva svedkov. Môžem sa opýtať k tomu ZVS, ktoré teda sa vyjadrilo, že z bezpečnostných dôvodov je lepšie, aby Kočner vypovedal v niektorom zo zariadení ZVS? Ešte raz prosím opakujte otázku. K tomu Kočnerovmu výsluchu v niektorom zo zariadení ZVS, môžete povedať niečo viacej? Ide o typ informácií, ktoré, ako ste si mohli všimnúť, neboli súdom zverejňované a nahliadli len procesné strany ako do neverejnej informácie. Takže prebačte, ale nemôžem sa k tomu vyjadriť. Ako to trestné oznámenie pána Páru? Neviem vôbec, o čo ide, oboznámim sa s ním. Čo sa týka to trestné oznámenie, ktoré ste dnes oboznamovali, teda oznámili súd, ktoré ste podali v súvislosti s tou 5. zmenkou, o čo teda konkrétne ide? Podali sme to v súvislosti s predložením tejto listiny a aby bolo preverené do dôsledku, kde sa v podstate tieto listiny jednoducho berú v tomto konaní, nakoľko vnímame to aj v tom kontexte, že sa tu vyťahujú akoby nejaké politické aréne, nejaké komunikácie, ktoré vôbec nesúvisia s tým. Uvedem jeden príklad, pri väzbe sa predložila komunikácia s pánom Stromčekom, ktorá absolútne s týmto nekorešpondovala. Bolo tam uvedené, dokonca zvýraznené, že ide o generálneho sekretára jednej z politických strán. Takže v tomto význame trestné konanie má jasné stanovené pravidlá a má sa podľa nich postupovať. A nie predkladať úradné záznamy ako nejaký dôkaz, ktorý ani nie je možné vykonať. A uvedem aj to, že komunikácia v inom trestnom spise nie nebola sprístupnená. To znamená, tam budeme podávať ďalšie trestné oznámenia, nakoľko skutočne iná kauza nemôže slúžiť ako nejaký čarovný klobúk, z ktorého si vyberiete to, čo vám na nejakú demagogickú hru práve vyhovuje. Tak ale veď sú to v zákone zaistené dôkazy, alebo teda minimálne z iného prípadu? Práve zákon o zaistení tých dôkazov je veľmi pochybná. Ďakujem. Čo hovoríte na tú komunikáciu, čo predložil pán prokurátor? Nebola oboznámená, nebude sa vyjadrovať. Nie je to pre mňa ani procesný dôkaz. Vy ste predložili súdu komunikáciu pána Kočnera a pána Bodora. Znamená to, že tieto dve osoby sa rozprávali o kauze zmenky a táto komunikácia je relevantná pre toto súdne konanie? Odpoveď je rovnaká ako predchádzajúcom vstupe vašom. Vykonáme dôkazy a potom k nim môžeme krátko niečo povedať. Ak ste počuli môj komentár pri predkladaní, tak odkazujem na neho. Hrozí aj pánovi Bödörovi v tejto veci nejakým spôsobom trestné stíhanie? Oj, to je veľmi odvážna. Keď sa rozprávali o kauze otázka. Zmenky. Bez komentára. Je to podľa vás niečo, čo zásadne ovplyvní tento proces? Ovplyvní. Či zásadne, to bude zrejme po vykonanom dokazovaní. Nerad by som mal nejaké príliš v tomto okamihu silné vyhlásenie, určite ovplyvní. Preukazuje tá komunikácia, že naozaj policajti a prokurátori, prípadne sudcovia, boli na špagáte pána Bödöra a pána Kočnera? To v tomto okamihu nebudem nejak bližšie konkretizovať. A vedel pán Bödör, vy už ste mali možnosť nahliadnúť do tej komunikácie, ktorú predložil pán Šanta, vedel pán Bödör o falšovaní zmeniek?
Ja zatiaľ nebudem komentovať obsah tej komunikácie. Nebola vykonaná, preto som aj v úvode pojednávania požiadal obhajobu, aby nekomentovala verejne, keď samotná obhajoba navrhovala, aby sme nesprístupňovali tú komunikáciu, aby verejne nekomentovala spôsobom, že vlastne bublina splasla a nič v nej nie je. Lebo to mi príde ako veľmi nekorektné, keď najmä z pohľadu obhajoby zatiaľ tá komunikácia zverejnená nebola, sa tváriť, že v nej nič nie je.